programovú službu Rádio Šírava. Zastupujete účastníci pán Štefan Kokoželec, konateľ spoločnosti, výkonný riaditeľ, pán Vladimír Bučko, programový riaditeľ, už sme sa stretli, takže nie ste pre nás neznámy a spravodajcom, ktorý vás predstaví, vaše žiadosti, pán Šo, predseda, pán Kukic. Ďakujem za slovo, takže vítajte. Účastník poradenia je spoločnosť Power Development, ktorý v súčasnosti je držiteľom licencie na rádio Šírava na frekvencii 93,9 Michalovce. No a teraz sa žiadate v podstate s projektom, ktorý sa zoznamenie minule a pri vydolení frekvencii prichádzate s týmto projektom a by rozšírený na väčšie územie. No a tu ja pôjdem teda rovno k otázkam, aby sme si odpovedali, pretože my máme podklady na študované otázky, takže tie sú nám viac menej jasné. Ale to, čo nám nie je jasné, je, že žiadate na frekvenciu v Michalovciach, ktorá je slabšia ako tá, ktorú v súčasnosti máte. Čiže otázka je, že aký máte zámysel, čo plánujete teda s týmto frekvenciami, či teda máte pláne používať obidve, alebo ako teda vidíte. V rámci nejakej technickej stránky, poviem, kam smerujete. Potom je moja ďalšia otázka z pohľadu poslucháčov, či máte nejaké späťné väzby ohľadom technických problémov, alebo vy ako priamo vysielateľ, že či teda vnímate nejaké takto technické záležitosti. Tretia moja otázka, a tým som skončil možno ten úvod, je z pohľadu vaše účtovné závierky, čo ma zarazilo je, že vy ste tam dodali nejaké údaje, ale keď si pozriem register účtovných závierok, tak tie údaje, ktoré sú výnosové, ktoré sú v tomto registri, v tom materiáli, ktorý sme od vás dostali, tam nie sú. Ešte raz. Účtovná závierka, že keď som si porovnával účtovnú závierku, ktorú ste tam poslali, s tou, ktorá je uložená v registri účtovných závierok, že niektoré údaje, tie, ktoré sú výnosové, tam nie sú. No to nie je nič, to nie je moja účtovnička v podstate, takže ja mám účtovnú firmu. Toto sú najmenší problém. Pôjdem na môj veci. 89,7, prečo žiadame? Ďakujeme v podstate v rámci javného výberového konania, čo sa týka vlastne aj licencie, aj frekvencie. My sme hneď po vlastne vašom pravoplatnom rozhodnutí a po komunikovaní vlastne aj s Úradom pre reguláciu začali vlastne montovať nový vysielač, nový antenný systém v podstate. No a samozrejme po rozhodnutí telekomunikačného úradu a právoplatného sme rozvysielali danú frekvenciu. Rovno frekvencia oproti frekvencii 89,7 je veľmi slabúčka. Je to horizontálna polarizácia, aj keď vlastne číselne sa zdá byť silnejšia. No nie, každý jeden automobil je dneska nastavený na vertikálnu polarizáciu, nie horizontálnu. Veľa ľudí sa nám sťažovalo proti tomu, čo bolo. Takže už možno aj k tej druhej otázke, hej. Veľa ľudí v okrajových častiach mesta Michalovce má problém naladiť v rodinnom dome, byte, proste našu frekvenciu. Toto je jeden jediný dôvod, prečo vlastne sme tu v prípade vlastne frekvencie 89,7. Náš zámer, Michalovce je trošku rozlehlejšie mesto. Náš zámer, frekvenciu 93,9 chceme skoordinovať do mesta Vranov. Vranov je v podstate menšie územie. Zas aj vysvetlím to takto. Ten frekvenčný záber už v rámci východného Slovenska nie je taký. Proste sme krátky, nízky, hej. A stále sa bavíme len o tých nízkych frekvenciách. Frekvencia 93,9 nebude robiť problém vo Vranove. My chceme užívať frekvenciu 89,7. Podotýkam, v žiadnom prípade, žiadna duplicitná frekvencia, nič. Nie je dôvod vysielať na dvoch frekvenciách. Michalovce 89,7. To bolo poprvé perfektné číslo, veľmi dobre sa správala táto frekvencia a mali sme na ňu, oproti tomu, čo teraz máme, mali sme na ňu úplne nie o tom frekvenciách teraz. Proste vyskúšali sme si to, zainvestovali sme aj do nového antenného systému, aj do nového vysielača. V podstate spravili sme všetko to, čo od nás telekomunikačný úrad chcel. Takže
Zistili sme si to, áno, je to pravda. Úplne inak sa správa táto frekvencia ako vertikálna polarizácia. Toto je ten dôvod v prípade 89,7. Podotýkam, pokiaľ by sme dostali z vašej strany zelené pre tie Michalovce, okamžite ideme vlastne na telekomunikačný úrad. My už komunikujeme s telekomunikačným úradom a ideme 93,9 posúvať do mesta Vranov. My už máme aj nejaké dohody s mestom Vranov a tak ďalej, vlastne čo sa týka umiestnenia vysielača a všetkých týchto vecí. Takže žiadna duplicita, v žiadnom prípade. Toľko vlastne k tým Michalovciam. Ja by som ešte doplnil, lebo vychádzame z toho, že je to ten dopyt tých poslucháčov, hej, ktorí sa okamžite ozvali, keď si porovnávajú signál, ktorý tu bol a s tým, ktorý sme im teraz ponúkli. Hej, ozývajú sa, že či budeme niečo robiť s tým, lebo to šumí. Hej. My sme investovali ako kolega vraví do nových antén, ktoré sme prispôsobili podľa toho projektu, ktoré nám odporúčili a aj tak ten signál, aj keď by mal byť lepší, lepší nie. Hej, preto sme sa bavili aj s tou komunikačnou úradom, čo s tým. Tak sme vymysleli takýto systém, že či by nebolo vhodné teda požiadať opäť o tú frekvenciu, ktorú sme mali, keďže už máme vyskúšanú v tomto regióne, že sa nám akože osvedčila a skúsiť teda s vami po konzultácii to preordinovať tak, aby sme sa ukázali potom tam preordinovať, že to by bolo akože akutovateľné. Ešte keď môžem skočiť aj do reči, tá 93,9, tak sme sa o nej bavili vlastne na jarnom vypočutí, mala len jeden antenný systém na základe telekomunikačného úradu. Dohodli sme sa s telekomunikačným úradom, pripravili sme projekt, dali sme trikrát antenný systém, to znamená, že snažili sme sa proste ešte prekoordinovať túto frekvenciu troma antenami. Áno, telekomunikačný úrad to odklepol po vyskúšaní, je to stále je to horizontál. Proste horizontál, predstavte si loptičku, ktorá vám takto skáče alebo ju pustíte na zem, tak samozrejme, že rozkočí lepší signál je práve ten vertikál. Toto je jeden jediný dôvod. Na Vranov je to postačujúce, Vranov, ktoré je 3-kilometrové mesto, v podstate aj tá polarizácia. Práve, že už trošku robí problém, že už nás nepočujú aj tam, kde by nás mali počuť kvalitne to na tým vrátim. Čiže nie je dobrý ten signál. My ideme, dajme ho podľa. A keďže sme si tú frekvenciu 80,7 v podstate aj koordinovali, aj sme do nej investovali, tak preto vás chceme poprosiť, aby ste nám dali možnosť a teda reakcia tej účtovnej závierke, že očividne ste teda minusové číslo, že ako to viedete z pohľadu fungovania rady a že či to viete ustať. Jasné, že aj. Máte vlastne závislosti. Takto, čo sa týka roku 2018, spoločnosť Power Development mala dosť veľa investícií, poviem to takto aj. Predsa robíme aj v inom obore, to nazvem, takže rok 2018, pokiaľ, môžem vám potom ukázať rok 2019, veď sa stretneme, v podstate koordinujeme Trebišov, takže my sme tu na jarnom výberovom konaní. Samozrejme, nestále viete vykoordinovať ten rok tak, že by tie čísla boli zelené, proste sa to nedá. Keď investujete, tak samozrejme, že prichádza aj tá strata. Je to zdravá, normálna firma. Hej, a teraz mať čísla len kvôli tomu, proste, rok 2018, väčšie investície. Ja to pýtam. Dobre, teraz pozrieme teda k tomu obsahu. Ako vidíte Rádio Šiňanová v Prešove, v Košiciach? Že, kam spieľujú vaše aktivity, keď teda ste nám predstavovali to, že sa chcete zamerať na Šiňanovú, na letnú sezónu? A keď sa teda vrátim k vašej predstave tohto projektu, zrazu žiadate o frekvencie, ktoré v podstate ako mimo tohto územia, do zamestského územia, čo idú, ja neviem. Čo presnejšie by bolo ani nie tak na Širavu, my sme to prezentovali ako rádio pre Zemplín od začiatku, žiadali sme aj Osninu o ten vrch, čo nám nevyšlo. A v podstate teraz, keď sa pozrieme na to, aké informácie dávame, zistujeme, že informačne sme krajmi Košickým a Prešovským, ten Zemplín je na území obidvoch krajov a tie informácie sa často prelínajú s tým, čo sa deje v Košiciach, čo sa deje v Prešove. To znamená, že tak či tak jednoducho narážame na ten fakt, že tí ľudia jednoducho migrujú a ten Zemplín je na území obidvoch krajov. To znamená, veľa vecí, či už ich robí Prešovská alebo Košická Húska, sa prelína s tým, čo sa deje na Zemplíne. Košická Húska organizuje veci spôsobne toho turistického ruchu aj na Zemplíne. Ľudia migrujú, Michalovčania chodia za prácou do Košíc, aj dennodenne, a sme si pozerali na štatistiku, je to hlavný ťah. A práve na tom hlavnom ťahu napríklad Rádio Širava je veľmi komplikované chytiť, lebo tam už ten signál nám zdochýna niekde krátko za Michalovcami. A tí ľudia, ktorí migrujú, už ich ťažko chytáme. Naladia sa v Košiciach iné rádio, veľké, hej, a potom už je málo času na to, aby sledovali Širavu.
a to im chceme zlepšiť tým prepojením Košice a Michalovce. A opäť zase sa dostávam do toho umenného, už je to Prešovský kraj, už sú to aktivity, ktoré propagujeme Prešovský kraj. Ľudia zase migrujú z tej severnej časti viacej do Prešova na Prešov. Tak či tak sa dostávam k tomu, že ten východ je ako ten cel, hej, a tým pádom by sme to takto chceli prepojiť aj tým Košicami a tým Prešovom. Hej. To znamená, že teraz počúvame v tých rádiách viac informácií z krajských miest, menej z tých okresných. My to budeme možno robiť zrkadlovo, viac okresných miest a to, čo sa bude týkať tých krajských, tak vieme ponúknuť aj tam. Na konkurs nám prišli ľudia aj z krajských miest, kvôli vzdialenosti sme sa nedohodli samozrejme, takže už aj tam máme nejakým spôsobom zmapovaných tých spolupracovníkov, ktorí by boli ochotní prispievať na to vysielanie. Ale musíme aj povedať jednu vec, že dnešný poslucháč je poslucháč v aute. Či chceme alebo nie, taká je pravda, aj už keď je človek doma, keď sa pozerá telku a tak ďalej. No, také číslo dám, hlavná trasa Michalovce Košice 31 800. Takže keď sa ma teraz opýtate, že prečo to robíme, je to úplne jednoducho. Fakty Michalovčania migrujú. Treba brať do úvahy aj to, že v podstate od roku 2020 sa nám obnoví vlastne diaľnica, diaľničný obchvat. Čo bude trošku aj problém pre nás všetkých, lebo predsa tá diaľnica, no tak je všade ten signál vykrytý, ako má byť. Pravím, je to dosť dôležité číslo, pretože by sme sa pobili o tie Košice. Ja si myslím, že Rádio Širom má dobré ovoce. Dávame tam dobré informácie, hráme dobrú hudbu. Sme trošku iným proste rádiom. Nesnažíme sa vám hrať 5 krát jednu vec, nie. Raz odznie koniec, jedine keď večer na želanie. To je všetko. Zase nevnúcujeme sa tomuto poslucháčovi a zatiaľ to vyzerá byť na dobrý projekt. Inak by sme tu nesedeli. Viete sami dobre, čo to je. Michalovce, slabý okres, Trebišov a tak ďalej robiť a rádio. Takže my takisto potrebujeme mať aj nejaké to pokrytie, rozumné pokrytie. Potrebujeme aj tie Košice na to, lebo Michalovce ako také, nehovorím, že je to chudobný kraj, ale keď to mám porovnať s Košicami, tak ekonomika je chudobný. Hej. Pozrite, teraz napríklad sme skoordinovali aj Trebišov. Je to slabúčka frekvencia. Nám je jasné, že do tej kasičky Rádia Širova 100% Trebišov neprispeje. Ale sú to naši poslucháči a my ich chceme. Hej. A vieme o tom, že z Trebišova to prevádzka bude taká istá ako v Michalovciach, alebo vo Vranove, alebo kdekoľvek. Ale proste chceme ich mať, lebo je to základňa zaujímavé. Takže toto je normálny, logický projekt. Objavia sa také tie podnety zo strany poslucháčov, že či nezlepšíme pokrytie do umenného, že či nezlepšíme smerom na Košice, hej, lebo dennodenne cestujeme na Košice a už nám to šumí niekde v Horovci. Čiže pre poslucháčov chceme to tam spojiť, hej, a zo strany našej samozrejme je to ekonomicky lepšie, ak vieme dokázať, že máme to pokrytie lepšie, je lepšie predať ten reklamný priestor, čo je pre nás ako rádio z Michalovec veľmi podstatný fakt, aby sme ponúkli čo najviac tých poslucháčov pre tých reklamných zadávateľov. Keď niekedy volám na telekomunikačný úrad, tak sú ľudia už pozorne nešťastné, poviem to, ale ako to je. A zase ešte raz vám chcem povedať, na tom východe už skúste zvážiť v podstate tú našu žiadosť. Už tam veľa tých čísel nie je, práve opačne, už tam vôbec tie čísla nie sú proste, alebo sa budeme byť s Maďarmi, to som inak taktiež nepovedal, 93.9 je frekvencia, ktorá sa bije sa maďarským rádiom. To znamená, že večer zaparkujete auto, máte naladené Širava a ráno už tam je úplne iné rádio. To nám volajú ľudia. To už je bežným javom proste, to už nám aj píšu. Maďarskú stanicu počujú čistejšie ako nás. Aj, takže jediná možná alternatíva ako je, aby tá 93.9 nikoho neblokovala, pozeráme na to, pozeráme aj na iných slovenských vysielateľov, tak pôjdeme do diery, do doliny, pôjdeme normálne do Vranova. Ja si myslím, že táto frekvencia nikomu neublíži, lebo to je nejaký kruh 5 km a koniec, to je horizontál. Pokiaľ by ste nám dali tú zelenú fakt našu štátnu frekvenciu, tak veľmi by nám to pomohlo. Veľmi nám to pomohlo. A keby tie Košice, tak lietam to nad vami. Čiže z tých štyroch frekvencií, na ktorej vám najviac záleží. Ešte môžem? Áno, ešte pani Rotmar a potom sa ešte pani Dušíková. Ja. Pretože vy viete, že nie ste jediní žiadatelia o tie frekvencie, tak mňa by zaujímalo, ako budete pamätať na národnosti. Vy ste už načali Maďarov,
teda vy ste našali Maďarov, ktorí vysielajú z Maďarskej republiky, ale majú svojich poslucháčov na území Slovenskej republiky. A to územie Prešov-Košice je veľmi pestré, aj kultúrne, aj národnostne. Tak veľmi ma zaujíma, ako chcete pamätať na tieto fakty. My aj máme v zámere už teraz nejaké nárečové okienka. Samozrejme, z hora od Sliny sa nám hlásia ľudia, ktorí sú Rusíni, dokonca redaktorka bola u nás na konkurs po rusínsky veľmi dobre. Hej. Je len logické, že ak budeme vysielať aj na tom hornom Zemplíne, respektíve v Prešove a okolí, tak je tam tých Rusínov pomerne viac, tak by sme vedeli zaradiť do vysielania, lebo keďže je potom dopyt, tak aj takéto veci. Takže s tým nemáme najmenší problém. Tým chceme byť iní, regionálni. Dnes sme regionálni v Michalovciach, preto tam sem tam odznie aj nárečie hej, v rubrikách a preto, keď budeme vysielať aj v území, aj kde sú tí Rusíni, tak sa budeme chcieť približiť aj im. Hej. Prvé, čo bolo, keď sme začali vysielať v Michalovciach, zo Sniny nám písali, že kde v Snine nás naladíte. Hovorím, nenaladíte si nás, lebo tam až vysielame. Čiže naozaj sme zaplnili dieru na tom trhu lokálnom, ktorá tam bola, a tie odozvy tých poslucháčov sú také, ako tu dnes vravíme. Lepší signál, chceme vás, toto tam ľuďom chýbalo. Snažíme sa ponúkať tie informácie, ktoré sme na začiatku deklarovali, že budú lokálne informácie z daného regiónu, z daného kraja. To znamená, ak sa dostaneme aj na ten sever, kde viac tých Rusinov, určite budeme rozmýšľať nad tým, ako tam to rusinské vysielanie dostať, respektíve, aby sa tam tí Rusini aj počuli v tom vysielaní. Len keď môžem k tomu to len dodať, asi to stále sledujeme aj internetový stream a na tom internetovom streame rastieme. V podstate cez aplikáciu radia.sk aj na tom prenavajko toho, že už vysielame tom FM v tej 99-ke. Tak ideme hore. Ideme hore, počúvame na Stropkove. Takže počúvam, bola poslucha zo Stropkova, hej. Takže ono, ja si myslím, že je to dobré. By nebolo to fajn. Robíme to vylepšiť a preto... Potrebujem sa k tým ľuďom dostať. Potrebujem sa k tým ľuďom dostať. Jednoducho. Keď asi budú počuť, tak nás teda budeme... Ešte pani Dušíková. Ja by som sa vás chcela opýtať, že ale tie dve košické frekvencie, keď sa tomu ešte vedú. V podstate takto. Hlavný ťah Košice, Michalovce, jednoznačne. Pokiaľ by bola možnosť výberu, tak jednoznačne 88,6. K tomuto poviem asi toľko, áno, ako Vlado povedal, vieme sa prispôsobiť a vieme prispôsobiť aj vysielanie aj na Prešov, ľudia. Takže po čom bude dopyt, ale 88,6. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.